Toto je tretí deň. Včera ešte teda po obede som si dal pokrm, ktorý sa tváril ako praženica. Vegánska praženica, rastlina. Kúpil som si tofu. Zistil som, že je odporné. Nič horšie som nikdy nemal. Pretože ja umieram hladom už 3 dní a napadlo ma ako záchrana, že tofu ma môže zachrániť. Podľa mňa nemôže. Mňa už nezachráni nič. Ja som proste vybavený človek. Najradšej by som to zakončil slovami Jožka Golonku. No ja končím. Áno, ja jem. Včera som teda ochutnal to tofu. A je to odporné. V živote som nič odpornejšie nemal. Preto som tam nadrbal asi pol kila trstinového cukru. To je strašne odporné. Ak niekto z vegánov máte nejaký návrh, ako spracúvate tofu, kľudne to napíšte do komentov. Ja už to v živote nedám do huby. Budem myslieť na ten tvaroh, aký si dám, keď s týmto skončím. Čo je pozitívne, že táto odporná hmota je lacnejšia ako nejaký hermelín. Bože, tak by som si dal, alebo camembert. Deň 3 stále beží a ja som nemal na výber a musel som jednoducho niečo jesť. Vegánska šunka, vegán nárez. Ako úprimne, ja by som sa na tento challenge už úplne doslova že vysral, pretože moje telo je totálne že v riti. Ale mňa strašne zaujíma, ako chutí vegánska šunka. Neskutočne ma to zaujíma. Vyrába to ryba Žilina. Vegáni! Repkový olej, sojová bielkovina, citrusová vláknina, modifikovaný škrob. Voňa to ako šunka, ty kokos. Pozri sa na to. Naložené. Trocha zelené to vypadalo byť, ale tak je to rastlina. Tak. Toto by som vedel jesť, ale kámo. To je dobré. To znamená, že keď si teraz niekde kúpim jemnú šunku, tak v nej nemá mäso? Chutí to tak isto? To budeme zasi po ceste. Čo si chcem dať teraz je jogurt pre vegánov. Je to také zaujímavé, ale koniec koncov už predtým, keď niekto mal mať bezlaktózovú dietu, alebo jak sa to volá, tak tiež si ľudia bežne dávali také tie vanilkové sojové mlieka tiež od tejto značky a boli dobré celkom. Toto je tiež celkom dobré akože.